Niektoré miesta zmiznú bez stopy, iné zanechajú šepot, ktorý pretrvá stáročia. Bratislava, mesto, ktoré dnes poznáme ako živý priestor moderny a betónu, skrýva vo svojich útrobách tajomstvo. Meno, ktoré sa dnes nevyskytuje na žiadnej mape, no kedysi označovalo dedinu plnú života. Sellendorf. Legenda tvrdí, že bola prekliatá a zmizla pod zemou. História však naznačuje, že možno ide o viac než len rozprávku. Čo sa naozaj stalo so Sellendorfom? A mohla by sa táto dedina ešte niekedy vrátiť? Vítajte v ďalšej časti projektu Záhady. V Mlynskej doline, ktorá je súčasťou hlavného mesta Bratislavy, sa kedysi rozprestierala dedina, ktorú dnes nenájdeme na žiadnej mape. Je Sellendorf. Miesto, ktoré podľa legendy zmizlo z povrchu zeme. Údajne navždy. Dôvod? Pýcha, chamtivosť, bezbožnosť. Z rozprávania starších generácií vieme, že táto dedina sa z času na čas vynára z hmly, ale len raz za 100 rokov. A len tým, ktorí vedia, kam sa pozerať. Mnohé mestské legendy sú len prázdnym šepotom minulosti, ale v prípade Sellendorfu existujú záznamy, historické odkazy, mapy a najmä indície, ktoré naznačujú, že za týmto príbehom je viac než len ľudová fantázia. Príbeh Sellendorfu totiž nie je len príbehom jednej zaniknutej obce. Je to mikrosvet dejín o tom, ako môžu zmiznúť celé komunity, celé dejiny bez toho, aby po nich ostala stopa. Otázka je jasná. Bolo Sellendorf skutočné miesto? Alebo ide len o šikovne vystavanú legendu, ktorá mala varovať pred morálnym pádom? A ak skutočne existovalo, čo viedlo k jeho zániku? Legenda o Sellendorfe sa traduje najmä v ústnom podaní medzi obyvateľmi Bratislavy a Lamača. Hovorí o dedine, ktorá kedysi prekypovala bohatstvom. Obyvatelia boli podľa príbehov natoľko pyšní a bezohľadní, že si vraj ani pred Bohom nekladli servítku. Ich mlyny mleli bez prestania. Víno tieklo prúdom a hostince boli plné tých, ktorí si mohli dovoliť opovrhovať chudobou. A potom, jedného dňa, prišiel trest. Celá dedina sa prepadla do zeme. Bez varovania, bez stopy, ako by nikdy neexistovala. Kľúčovým motivom legendy je údajné cyklické vynáranie dediny raz za 100 rokov. Vraj, ak by ste v jej mlyne zomleli jedno zrnko pšenice, zlomili by ste kliatbu a oslobodili dedinu. Ale pozor, ak by ste nestihli výjsť, ostanete navždy medzi jej tieňmi, navždy uväznení medzi minulosťou a prítomnosťou. Zaujímavé je, že tento motív cyklického zjavenia miesta poznáme aj z iných európskych folklórnych tradícií. Podobné príbehy existujú v Nemecku, Škótsku či v severských krajinách. Vždy ide o stratené obce, často potrestané za morálne zlyhanie, ktoré sa vracajú len na krátky čas. Folkloristi tieto motívy chápu ako spracovanie kolektívnej traumy, symboly zániku a očistenia. Okrem základnej verzie existujú aj ďalšie. V jednej z nich sa objavuje postava chudobného starca, ktorému mlynár odmietol múku a richtár mu odoprel spravodlivosť. Jeho prekliatie vraj spôsobilo zánik dediny. V inej verzii je to bezbožná mládež, ktorá počas vianočnej polnočnej omše zosmiešnila Eucharistiu a kňaz zomrel od zdesenia. Toto prepojenie na sviatok, na kresťanský rituál nie je náhodné. V ľudovej slovesnosti strednej Európy je práve vianočná polnočná omša považovaná za bod prelomu medzi svetom živých a mŕtvych. Je to moment, keď sa podľa viery otvára priestor nadprirodzenému. Práve preto je zneúctenie tohto okamihu taký silný motív. Čo je však najzaujímavejšie, viaceré zdroje uvádzajú, že z tejto dediny ostal len jediný pozostatok. Schátraný kostol, ľudovo nazývaný pustý kostolíček. Vraj práve tu sa na Vianoce ozýva zvláštne zvonenie a koná sa omša duchov. Otázka pre nás teda znie, je táto legenda len morálnym podobenstvom, alebo môže byť v jadre tohto príbehu niečo, čo odráža reálne historické udalosti, možno len skreslené pamäťou, ale o to silnejšie zakorenené v kultúre? Keď sa pokúsime oddeliť legendu od reality, zistíme, že Sellendorf nebol len výplodom ľudovej fantázie. Historické záznamy z 13. až 15. storočia potvrdzujú existenciu dvoch stredovekých osád v oblasti dnešnej Mlynskej doliny, Blumenau a Sellendorf. Obe sa nachádzali v údolí známeho ako Lamačský prielom, kde dnes vedie hlavná diaľnica D2. Tieto osady boli súčasťou širšieho fenoménu nemeckej kolonizácie po tatárskom vpáde v roku 1241. Mnohé oblasti Slovenska, vrátane Bratislavy, sa po zničení osád usilovali prilákať nových obyvateľov, najmä zo severu a západu Európy.
Nemeckí kolonisti boli v tom čase známi svojimi schopnosťami v oblasti poľnohospodárstva, vinohradníctva a remesiel. Ich osady sa rýchlo stávali dôležitými hospodárskymi centrami. Sellendorf sa pravdepodobne rozprestieral v oblasti medzi dnešným mostom Lanfranconi a areálom fakulty matematiky, fyziky a informatiky. A hoci jeho presná poloha už nie je známa, najmä kvôli masívnym asanáciám v 20. storočí, historici sa domnievajú, že jeho jadro tvoril kostol svätej Margity, známy aj ako spomínaný pustý kostolíček. A tu sa stretávame s prvým prepojením legendy a reality. V rozprávaniach sa tvrdí, že práve tento kostol je poslednou hmatateľnou pamiatkou na Sellendorf. Zvyšky tejto stavby sa nachádzali ešte v 19. storočí, no dnes z nej nezostal ani kameň. Napriek tomu pamäť naň pretrvala nielen v legendách, ale aj v miestnych názvoch. Zásadným dôkazom o hospodárskom význame tejto oblasti je potok Vidrica, ktorý pretekal celou Mlynskou dolinou. Práve pozdĺž neho sa nachádzali viaceré mlyny, ktorých existencia je doložená od 14. storočia. V roku 1374 sa spomína prvý mlyn na Vidrici, no koncom 14. storočia ich bolo už 9. A práve v tom istom čase existuje aj zmienka o Sellendorfe. Náhoda? Z urbanistického hľadiska bola Mlynská dolina najstaršou priemyselnou zónou v okolí Bratislavy. Mlyny tu mleli výnimočne kvalitnú múku, o ktorú bol záujem nielen v Bratislave, ale aj v širšom okolí. Niektoré mlyny pretrvali až do 19. storočia. Otázka, ktorú si musíme položiť, znie, prečo sa dnes o týchto osadách vie tak málo a prečo sú pokladané za stratené, ak existovali reálne záznamy o ich fungovaní. Odpoveď môže súvisieť s tým, čo sa stalo v nasledujúcich storočiach. Sellendorf nebol len bežnou dedinou, jeho poloha pri vode, blízkosť k obchodným trasám a kvalitná pôda robili z tejto osady jedno z najperspektívnejších miest v okolí stredovekej Bratislavy. Spojenie mlynárstva, vinohradníctva a hostinskej činnosti vytváralo hospodársky trojuholník, ktorý zaručoval stabilitu aj v neistých časoch. Archeologické a historické záznamy naznačujú, že v oblasti sa nachádzalo až 9 hostincov, čo je na dedinskú lokalitu výnimočne veľké číslo. Hostince slúžili nielen na ubytovanie cestujúcich, ale aj ako obchodné centrá, kde sa uzatvárali dohody, vymienial tovar a riešili spory. Ich hustota potvrdzuje, že Sellendorf nebol len sídlom pre miestnych, bol to priechodné a živé miesto, ktorým prechádzali ľudia z rôznych regiónov. Víno, ktoré sa pestovalo na svahoch Malých Karpát, sa tu lisovalo, uskladňovalo a predávalo. Bratislava bola už v stredoveku známa ako vinárska oblasť a Sellendorf mohol byť jednou z jej kľúčových vinárskych dedín. Nejde teda len o legendu o bohatej dedine, ale o odraz reálnej ekonomickej reality. Z historického hľadiska je dôležité uvedomiť si, že dediny ako Sellendorf boli zraniteľné. Prosperita, hoci žiadaná, často vzbudzovala závisť. Úspešné osady sa mohli stať terčom zbojníkov, vojenských výprav či ekonomickej konkurencie. A v kolektívnej pamäti sa prosperita neraz premenila na pýchu, víno na nerestnosť a obchod na chamtivosť. Legenda o prekliatí môže byť následnou morálnou racionalizáciou. Z historického hľadiska sa dediny vytrácali z mapy z čisto praktických dôvodov. Prestali byť výhodne položené, boli vyplienené, zasiahli ich povodne alebo jednoducho stratili ekonomickú funkciu. Ale v kultúrnej pamäti sa to vysvetľovalo inak, trestom za hriech. Je preto možné, že obraz pyšného Sellendorfu, ktorého obyvatelia vraj odmietli starcovi múku, bol len neskoršou snahou vysvetliť náhly zánik dediny, ktorú si ešte pred časom ľudia pamätali ako bohatú a živú. Zánik stredovekých dedín bol v Uhorsku pomerne častým javom. V priebehu 14. a 15. storočia sa desiatky osád vytratili z máp. Nie vždy dramaticky, často postupne, bez jednoznačného dátumu. V prípade Sellendorfu však existuje viacero dôvodov, ktoré mohli viesť k jeho postupnému opusteniu a všetky majú historické opodstatnenie. Prvým faktorom sú vojenské udalosti. V roku 1428 sa k Bratislave priblížili husitské vojská. Západné Slovensko nebolo dobre chránené, preto sa útoky často zameriavali na okolité dediny, nie na samotné opevnené mesto. Husiti, ktorí do Uhorska vpadli z Moravy a Slieska, boli známi svojou brutalitou. Vypaľovanie dedín a ničenie kostolov bolo bežnou súčasťou ich stratégie. Ak Sellendorf nebol opevnený, nemal žiadnu šancu. Mnohé osady na západnom Slovensku boli práve v tomto období vyľudnené a nikdy sa z toho nespamätali.
Ďalším významným momentom bola osmanská hrozba. Hoci Bratislava samotná nikdy nepadla do rúk Osmanom, región Horného Uhorska pocítil ich tlak už v prvej polovici 16. storočia. Nájazdy, zmeny v správe území, strach z odvlečenia do otroctva, to všetko spôsobovalo presun obyvateľstva do bezpečnejších oblastí. Dedina, ktorá stratila obyvateľov, prestala fungovať. Tretím faktorom bola zmena obchodných trás. Mlynská dolina bola v stredoveku priechodným bodom. Bola spojená s dunajskými trasami, s tzv. Jantárovou cestou a smermi vedúcimi na Moravu i do Rakúska. Ak sa obchod presunul inam, mlyny a hostince stratili svoj význam a spolu s nimi aj osada. Navyše, zbojníci a ozbrojené bandy, ktoré v 15. a 16. storočí operovali po krajine, sa zameriavali práve na takéto miesta. Niektorí z nich boli bývalí vojaci, iní zbehnutí žoldnieri. V čase oslabenia moci, keď sa králi nedokázali postarať o bezpečnosť krajiny, vládla silnejšia päsť. A ak dedina ležala na trase často prepadávanej karavany, jej obyvatelia mohli jednoducho odísť. A napokon prírodné faktory. Potok Vydrica, dnes považovaný za nenápadný tok, bol kedysi mohutnejší. Historické záznamy hovoria o viacerých povodniach, z ktorých najväčšia v roku 1763 pretrhla hrádze a spôsobila rozsiahle škody. Ak podobné povodne zasiahli oblasť už v stredoveku, mohli zničiť mlyny, cesty a urobiť územie neobyvateľným. Z historického pohľadu teda nedošlo k náhlemu zmiznutiu. Išlo o dlhodobý proces, kombináciu vojenských, ekonomických a prírodných faktorov. Až neskôr si ľudia tento úpadok vysvetlili ako prekliatie. Bola to snaha dať zmysel tomu, čo nedokázali zastaviť. V legende sa hovorí, že po dedine Selendorf neostalo nič, len jeden kostol. Pustý kostolíček, ako ho nazývali miestni, mal byť miestom, kde sa každé Vianoce koná omša duchov. Miesto, kde ešte stále znie zvon, hoci v skutočnosti žiaden nezostal. Historici sa domnievajú, že týmto miestom bol kostol svätej Margity Antiochískej, ktorý skutočne existoval v Mlynskej doline. Nachádzal sa medzi 6. a 7. mlynom na mieste, ktoré dnes leží pod modernou infraštruktúrou, blízko areálu Fakulty elektrotechniky a informatiky STU. Tento kostol sa spomína už v 14. storočí. Jeho presnú podobu nepoznáme, no vieme, že išlo o gotickú stavbu, ktorá slúžila pre širšie okolie. Nie je vylúčené, že práve tu sa odohrávali sviatočné omše aj pre Selendorf. Po zániku dediny kostol prežil, no chátral. Už v 18. storočí sa uvádza ako opustený. V 20. storočí prišli ďalšie rany. Modernizácia Bratislavy a výstavba internátov, ciest a budov v 60. rokoch definitívne zahladila zvyšky kostola. Podobný osud postihol aj celú historickú osadu Vydrica, ktorej asanácia bola jednou z najväčších strát kultúrneho dedičstva v dejinách mesta. Ak dnes niekto kráča dolinou a cíti zvláštny nepokoj či zvláštnu atmosféru v niektorých častiach areálu, možno to nie je len ilúzia. Možno sú to tieňové stopy minulosti, ktoré zostali v priestore, hoci nie vo forme múrov. Otázka znie, čo všetko sa ešte nachádza pod betónom, ktorý dnes pokrýva Mlynskú dolinu, a čo všetko sa stratilo bez možnosti byť preskúmané. Keď skúmame zmiznuté miesta, jazyk nám často napovie viac, než by sa mohlo zdať. Názov Selendorf je doložený v historických dokumentoch ako označenie pre jednu z osád Mlynskej doliny. Je to nemecké slovo Selen alebo Selenverkauf, znamená predaj, a Dorf znamená dedina. Mohlo by teda ísť o dedinu obchodníkov alebo dedinu mlynov, keďže oblasť bola známa výrobou a distribúciou kvalitnej múky. Tento výklad podporujú aj historické fakty. Región bol kolonizovaný nemeckým obyvateľstvom, ktoré zakladalo obce s typickými nemeckými názvami. Selendorf bol pravdepodobne jedným z týchto prípadov. Názov nesol čisto praktický význam, odkazoval na funkciu osady v hospodárskom systéme, ale tu sa objavuje zaujímavá folklórna paralela. V miestnych rozprávaniach sa názov často mení na Selendorf, dedina duší. Rozdiel je len v jednej hláske, no význam sa mení zásadne. Namiesto obchodníkov sú to duchovia. Namiesto reality znepokojivá prítomnosť niečoho, čo pretrváva za hranicou času. Je pravdepodobné, že táto jazyková transformácia nastala po zániku dediny, keď už nikto presne nevedel, čo názov znamená. Miestni si ho prispôsobili a tým zmenili celý význam príbehu. Zmenili fakt na mýtus. A tento mýtus sa stal súčasťou kultúrnej pamäti. Nie je to ojedinelý jav. Podobné zmeny významu mien nájdeme aj v iných zaniknutých osadách.
Keď miesto stratí svoju funkciu a ľudia, ktorí ho poznali, zmiznú, ostáva len názov a ten si časom ľudia vysvetlia po svojom. Niekedy nesprávne, ale vždy tak, aby to dávalo zmysel ich predstavám. A tak je Sellendorf dodnes dedinou dvoch významov. Historickou dedinou mlynov a legendárnou dedinou duchov. Ktorá z nich je pravá, alebo sú pravdivé obe? Každá z iného uhla pohľadu? Dolina je dnes jednou z najhustejšie osídlených študentských oblastí na Slovensku. Každý rok sem prichádzajú tisíce študentov, ktorí netušia, že ich izby, chodníky a budovy možno stoja priamo na mieste niekdajších mlynov, hostincov či vinohradov. Že možno kráčajú po zvyškoch kostola svätej Margity. K tejto modernej prestavbe môžeme pridať aj druhé zmiznutie Sellendorfu. Nie kvôli vojne či prírodným katastrofám. Miesta, ktoré by mohli niesť stopy stredovekých osád, boli zabetonované, zarovnané, zmenené na parkoviská, cesty a sídliská. A predsa legenda prežila. Prežila ako kultúrna pamäť, ako príbeh, ktorý ľudia stále poznajú, ako podobenstvo, ktoré sa traduje bez toho, aby si boli vedomí jeho historických koreňov. Miesto môže zmiznúť z mapy, ale nie z pamäti. Fakty hovoria jasne, dedina existovala. Mala mlyny, vinohrady, kostol, bola súčasťou života mesta. Potom zmizla legenda, však tvrdí niečo iné. Hovorí o prekliatí, o treste za pýchu, o tajomnej kliatbe, ktorú možno zlomiť. Hovorí o dedine, ktorá sa objaví len raz za 100 rokov a kto vie, možno práve teraz prechádza niekto miestom, kde kedysi stála. A možno sa Sellendorf zjaví opäť. Sellendorf možno zmizol z povrchu zemského, ale nie z pamäte. Jeho príbeh nie je len o jednej dedine, je o tom, ako mizne história, keď ju prestaneme hľadať. Ako sa fakty premieňajú na legendy. Možno sme dnes neprišli na všetky odpovede, ale vzniká dôležitejšia otázka. Koľko ďalších Sellendorfov už zaniklo bez toho, aby si ich niekto pamätal? A koľko ich ešte zanikne? Čo si o tom myslíte vy? Mohla by sa takáto legenda zrodiť len z rozprávky? Alebo je to zabudnutá pravda, ktorá čaká na opätovné objavenie? Napíšte svoj názor do komentárov a ak sa vám páčia príbehy na hranici histórie a záhady, nezabudnite sa prihlásiť na odber.